Formatovacia píla, to svitavý master PVS 320. On si spí, že sa to nedá, tak nakoniec nejakým spôsobom je prinútený, aby sa dal na tú cestu. Na druhej strane niekedy vzniknú také zaujímavé návrhy a vynálezy, že sústredenie sa je veľmi ťažká vec. Keď ja začínam napríklad vyučovaciu hodinu, tak najprv ich musím vtiahnuť do toho, že všetko ostatné dáme teraz bokom a sústredíme sa na to, o čo nám ide. Je to spôsobené podľa môjho názoru všetkými tými mediálnymi záležitosťami, ktoré okolo nich sú, ktoré sú na jednej strane veľmi prospešné, ale na druhej strane uberajú tú ich pozornosť. Napriek tomu, čo ste povedali, že naozaj je problém udržať ich pozornosť, vy ešte idete do toho, povedzme, úvodovka rizika, že už zmeníte na hodinu prostredie, vyťahnete ich von. Nerozptýli ich to viac, alebo funguje tam nejaký paradox, že práve to nové prostredie ich tak nejako priviaže k téme, poviem to tak. Ak zoberiem von deti, ktoré von nechodia sa učiť, samozrejme, že absolútne sa nevedia sústrediť, ak ich vedieme k tomu od malička, oni vedú to prostredie rovnocenné, že aj tam sa viem učiť. Problém je v tom, že všeobecne ľudia majú zaužívaný názor, že učiť sa dá iba za stolom, s nejakou učebnicou, písakou, alebo dajme tomu teraz najnovšie s internetom, čo vôbec nie je pravda. Pretože celý okolitý náš svet, a to nemusí byť vyslovene, dajme tomu na dvore, ale v nejakej inej miestnosti. My máme na škole špeciálne učenie, my máme výtvarnú dielňu, my máme hrnčiarsku dielňu, babičky, máte galériu v škole? Áno, presne tak. A v týchto špeciálnych učeniach ja napríklad zviem tam od učiteľ v kuchyni hodinu na